Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prítomný priebehový čas. Çocuklar gidiyor. Deti prichádzajú. Nie, prichádzajú, deti idú. Neurčitok pre ísť je getmek. Takže keď otrhneme koncovku, kmeň bude get. Ale vidíme, že je to v tomto tvare gidiyor. Úplne zmenené, je tam git. Je to jedna z málo, je to jedna z málo nepravidelností, ktoré sa vyskytujú v turečtine. Ben bir elma yiyorum. Ja jem nejaké jablko. Jesť je jemek. Kmeň je je, kmeň končí na samohlásku, takže e pôjde fuč, pridáme koncovku ior a koncovku pre prvú osobu um. Ja jem nejaké jablko. Onlar bana geliyorlar. Oni prichádzajú ku mne. Sú dve podobné slovesá. Getmek. Teraz nie som si istý, či hovorím dobre. Či to nie je gitmek. Potom tá zmena by taká veľká až nebola. Takže getmek, dajme tomu, a gelmek. Gelmek je prichádzať. To je pravidelné sloveso. Kmen je gel, koncovka ior a oni lar. Prichádzajú ku mne. Ale bude to asi getmek, lebo rozkaz je get. Çocuklar pasta yiyorlar. Deti jedia koláč. Git. A nie, rozkaz je git. Že by to bolo preto len gitmek. Choď. Na choď mám pripravené krátke video. Git koláč. Kuzu ve kaplumbağa çorba içiyorlar. Yanya a kolitnačka piju polievku. Piť ičmek, kmeň je ič, ičior a ičiorlar. Čo som tam dal kolitnačky, to som si ani nevšimol. Geliyorsunuz. Vy prichádzate. Gelmek, gelior, geliorsunus. Bira içiyoruz. Pijeme pivo. Içmek, içior, içiorus. O ekmek yiyor. On je chlieb. On tu nemáme, takže to preložíme ako ona. Príď. Takže git, choď a gel, príď. Köpek geliyor. Pes prichádza. Ben geliyorum. Ja prichádzam. Piješ vodu, ty piješ vodu, ona pije pivo. Sen, sen. Vodu, su. A piješ je içiyor sun, içiyor sun. Ona, o. Pivo, pira. A pije je içiyor. İçiyor. Tam už sa za tým ior nepridáva žiadna koncovka. Ješ pomaranč. Ten pomaranč, takže koncovka i, špecifický priamy predmet. A ješ, ty ješ, takže to bude
tento tvar a nebude to tiež. Yoursnus. Ale máme tu koncovku unus, takže konečný preklad je vy jete pomaranč. Perfektne.